OK, jedna kniha denne. Tentokrát si predstavíme knihu Vytvorte si svoju vlastnú budúcnosť, Brian Tracy, podtitul Ako si osvojiť 12 kriticky dôležitých faktorov neobmedzeného úspechu. A kniha je taká príručka, to znamená, veľakrát by ste si ju mali čítať, veľakrát by ste sa k nej mali vrácať, je to naozaj veľmi zaujímavá kniha. Dôležité, čo je, je tam veľa praktických rád, to znamená, nie je to nejaká ezoterická, nejaká poučková literatúra, sú to naozaj reálne praktiky, ktoré fungujú a sú tam rady, ktoré keď budete dodržiavať, tak sa vám môže maximálne zmeniť život. Obsahuje 12 princípov. Podľa mňa najdôležitejší zo všetkých princípov je princíp peniaze sú dôležité. Počúvajte prvú vetu. Jedným z vašich najdôležitejších životných cieľov by mala byť finančná nezávislosť. Mať dostatok peňazí je nevyhnutou podmienkou toho, aby ste si užívali slobodu, šťastie, príležitosti a mali všetko, čo budete potrebovať svojej plnej seberealizácii v budúcnosti. A v žiadnej inej oblasti nie je koncept šťastia tak rozšírený a populárny, ako v oblasti finančného úspechu. Je to naozaj o tom, pokiaľ ja som na tom tak, že nemám dostatok financií a musím dennodenne rozmýšľať nad tým, ako zaplatím účty, ako sa vysporiadam s peniazmi, tak moju myseľ nič iné neovklupuje, iba to, ako zarobiť peniaze. Pokiaľ sa dokážem vymaniť z tohto kolobehu a dokážem zarábať viac peňazí, ako potrebujem, tak reálne sa stane to, že moja myseľ sa stáva slobodnejšou. A keď sa mi stane slobodnejšou a myseľ, tak mám čas rozmýšľať nad tým, ako zlepšiť svoj biznis, ako zlepšiť svoj prejav, ako zlepšiť všetko. Čiže reálne, keď začnem zarábať, môžem buď zväčšiť firmu, môžem si zaplatiť školenia, môžem si zaplatiť kurzy, môžem si kúpiť viac kníh, ktoré reálne mi pomôžu. V každej jednej knihe, keď budete hľadať miliónovú myšlienku a ju nájdete a vám zlepší život a vám prinesie aj keby len 100 eur, je to vždy lepšie, keď ste zainvestovali do tej knihy 30 eur a zarobila vám 100. Ako keby ste teraz mali celý deň sedieť a rozmýšľať nad tým, Ježišmaria, z každej zoženiem peniaze. Čiže myslím si, že veľmi, veľmi dôležitý princíp. Veľmi dôležitý princíp je tu. Zákon hojnosti. Žijeme vo svete neobmedzenej hojnosti, kde je dostatok čohokoľvek pre každého, kto vie, ako to získať. Najdôležitejšie je posledné 3 slova. Teda 4, 5. Kto vie, ako to získať. Existuje x secretov, existuje x motivátorov, x ľudí, ktorí vám budú rozprávať o tom, že si treba sadnúť, vizualizovať a sedieť a ono to príde k vám. A secret je presne o tom, ten dokument je presne o tom, vymažete si nuly z bankového účtu a zrazu vám tam budú chodiť plusy. To je všetko super, všetko je fajn, sú to informácie, ktoré sa ľuďom páčia, pretože netreba veľa do toho dať nejakej energie, netreba robiť, stačí len sedieť a myslieť. Ale jedno, čo je veľmi, veľmi dôležité, je ten čin. Pretože opak činu je nič. Opak činu je nič. Čiže potrebujete ten čin. Potrebujete získavať skúsenosti. Potrebujete získavať skúsenosti na to, aby ste sa vedeli pohnúť v biznise. Potrebujete tzv. Vedomosti. Jednak z toho, že robíte jednotlivé veci a naučíte sa z nich. Na svojich chybách sa človek učí najrychlejšie. Nie najľahšie, ale najrychlejšie. A jedna knihy, čítajte veľa kníh, v jednej knihe môžete mať jednu myšlienku, ktorá vám zmení život, ktorá zrazu si poviete, Ježišmária, celý čas som to robil inač. Pre mňa jednou z takýchto kníh je práve táto kniha, a čo mne najviac zarezonovalo a najviac zmenilo môj život, je 7 tajomstiev vytvárania bohatstva. Znie to strašne ezotericky, z tajomstva a podobné veci, ale faktom je to, že sú to veľmi konkrétne rady, takže poďme rýchlo na to a prečítajme si všetkých 7. Urobte to rýchlejšie. Prvý spôsob, ako zvýšiť hodnotu, je robiť veci rýchlejšie. Zvýšte rýchlosť, ktorou druhým dodávate konkrétne požadované výsledky. Je tu napísané, ako Tom Monaghan založil svoju firmu Domino Pizza a zarobil 1,8 miliard práve kvôli tomu, že bol rýchlejší ako všetci ostatní. To, čo on ponúkal oveľa rýchlejšie ako hocikto iný. To znamená to isté aj vy. Pokiaľ viete,
niečo zrýchliť, urobte to. Pokiaľ viete niečo zrýchliť klientovi, dajme tomu napríklad, stretnem sa s klientom. Reálne vás všetky poučky naučia to, že si máte s klientom sadnúť a rozprávať sa o počasí, rozprávať sa o ceste do práce a podobné hlúposti. Osobne si myslím, že ľudia, ktorí začínajú konverzáciu s klientom o tom, aké bolo počasie, nevedia, čo majú robiť. Nevedia, ako majú prejsť k hlavnej podstate veci, prečo ste si klienta zavolali. Ušetrite jeho čas a povedzte mu. Pán klient, taká a taká vec. Keď urobíte toto, získate toto. Keď urobíte toto, získate toto. A nechajte klienta, nech sa rozhodne. Nechajte klienta, nech povie, aha, dobre, ok, tak ja to chcem. Alebo povie, nie, ďakujem, nechcem. Nemám záujem, dobre. 20 minút, 30 minút, to je úplne jedno koľko. Viete veľmi rýchlo odhadnúť toho klienta a viete povedať, dobre, tak s týmto to nemá význam. Ďakujem, že ste prišli, rád som vás videl, vidíme sa zase o pol roka, o rok. Ste môjim klientom, budem sa o vás starať, možno sa situácia zmení. A dovidenia, odchádzate. Žiadne 2-3 hodinové sedenia. Na čo? Váš čas je drahý, klientov čas je drahý a pokiaľ vy dokážete zrýchliť veci, dajme tomu úplne jednoduchý prípad, ktorým sa dennodenne stretávam, keď telefonujem a keď učím ľudí, ako majú telefonovať. Najdôležitejšia základná vec je zavolať klientovi s niečím. Telefonáty typu dobrý deň, máme pre vás zaujímavé informácie, mali by sme sa stretnúť, sú totálny nezmysel. Totálny nezmysel v 21. storočí, kde klient potrebuje presne vedieť, prečo sa s ním chcete stretnúť. No dobre, aké sú tie informácie? Došlo k zmene sadzobníka poplatku, mali by ste to vidieť. OK, stačilo toto povedať na začiatku. Zdravím, Bažalík, volám vám, došlo k zmene nejakých poplatkov, rád by som sa s vami stretol, trošku to prebral, ukázal vám, ktoré poplatky sa zmenili, aby ste vedeli. Máte čas, nemáte čas? Dobre, OK, stretneme sa vtedy. Alebo ešte jedno, čo mne ešte viac funguje. Dobrý deň, máme takú a takú akciu, toto a toto viete získať, také zhruba benefity, stretneme sa, porozprávame o tom. Máte sa, nemáte? OK, dovidenia. Zabere vám to minútu, toho klienta neotravujete polhodinovým telefonátom alebo nejakým úplným nezmyslom, že sa ho snažíte cez telefón presvedčiť. Vy ste ušetrili čas, jemu ste ušetrili čas a viete mu zase zavolať za 2, za 3 mesiace. Ježiš Mária, veď sa za mesiac zmenia klientom reálne celá finančná situácia, životná situácia. Jeden mesiac mi poviete, že chcete získať byt tak, že si na ňo sami zarobíte a nechcete žiadny úver nikdy v živote. A o pol roka sa môže stať, že budete potrebovať úver, lebo si poviete, aha, dobre, ja chcem úver, chcem kúpiť byt a chcem ho prenajímať. A vtedy určite neurobíte to, že si na ňo našetríte a ho kúpite. Radšej pôjdete do dlhu, zaplatíte 200 eur nájom a 200 eur splátku úveru a 400-500 eur zoberete od prenajímateľa. On vám spláca úver, vy máte nejaké peniaze, takýto čas vôbec nemá význam napríklad čakať na to, kým zarobíte peniaze, aby ste kúpili nehnuteľnosť. Čiže vyslovene robiť častejšie kontaktovať klientov, alebo teda robiť to častejšie, robiť to pravidelnejšie, na pravidelnejšej báze a v krátkom časovom slede. To znamená netráviť s klientom 2 hodiny. Chcete? Nechcete? Máte záujem? Nemáte záujem? Máme milión klientov, máme milión možností, milión ľudí. Nemusí každý jeden od vás kúpiť, nemusíte každého jedného lámať. Dôležité je dať čo najviac ľuďom vedieť, tu som tu pre vás, pomáham vám, viem vám pomôcť. Takže takto. Číslo 2. Zlepšite svoju kvalitu. Pokiaľ ja budem kvalitnejší ako niekto iný za rovnakú cenu, mám väčšiu pravdepodobnosť, že klienti prídu za mnou. Pokiaľ ja budem kvalitnejší v predslove, prejave, v tom, v kvalita je aj to, že ušetríte klientovi čas. Je to o tom, že keď klient sa so mnou stretne za 20 minút, dostane informácie, ktoré potrebuje, dostane to v nejakom peknom, ja neviem, na A4, doma si sadnite, prejdite si to. Určite to je lepšie, ako keď ja si zavolám klienta na 2 hodiny, budem mu tam kresliť, vysvetľovať a on mi po 2 hodinách povie, viete čo, premyslím si to, dám vedieť. Zbytočná strata času 2 hodín. Ja mu napíšem mu toto, taká možnosť. Ak áno, ďakujem, dovidenia, rozdám. Máte záujem, ozvete sa. A zase volám za 3 mesiace. Máte záujem, porozmýšľali ste o tom, pozerali ste na to, nepozerali ste na to, bol čas, nebol čas, stretneme sa ešte, nestretneme sa a podobne. Čiže zvýšte kvalitu. Číslo 3.
Hľadajte spôsob, ako pridať hodnotu. Kľúčové, pokiaľ ja pridávam hodnotu do niečoho, pridám väčšiu hodnotu, nerobím to tak, ako to robia všetci ostatní, je veľká pravdepodobnosť, že mi za to ľudia zaplatia. Pokiaľ ja pridávam väčšiu hodnotu ako niekto iný, kľudne spíšem zoznam, čo potrebujú k úveru. Spíšem zoznam toho, čo ja neviem, dajme tomu, aké budú kroky. Vysvetlím klientovi jednotlivé kroky, ako to bude ďalej pokračovať. Zhruba mu poviem časový sled, aby vedel, ako dlho to trvá. Budem ho informovať, napíšem mu mail alebo SMS-ku, v akom to je teraz štádiu. Je to vždy lepšie, ako sa 2 týždne neozvať. Čiže hľadajte spôsob, ako pridať hodnotu. Je milión spôsobov, ako pridať hodnotu. Videá na Facebooku, statusy, rady, blogy, telefonáty, narodeniny, meniny, je toho x, ktoré vám dokážu úplne zmeniť celú hru. Číslo 4. Uľahčite ľuďom obchodovanie s vami. Presne tak. Nemusíte sa vždy stretnúť s klientom. Môžete vy ísť za klientom. 21. storočie sú možnosti, viete si oskenovať veci do telefónu. Vedia vám odfotiť všetky veci na Facebook, na Instagram, do mailu, hoci kde vám všetko vedia poslať bez toho, aby ste sa reálne s nimi museli stretnúť. Všetko pripravte. A klient, keď sa s vami stretne, podpíše. Príde, podpíše a viackrát sa s ním nestretávate. Neťahajte klienta 5x na 5 podpisov. Vôbec to nemá význam. Je to úplne zbytočné. Naozaj, všetko si radšej 2 dní pripravte si všetko tak, aby keď prišiel ku vám a majte urobené stratégie. Písal som to dneska ráno na Facebooku. Urobte si 3 stratégie. Najhoršia, najlepšia a ideálna. Najhoršia je, OK, pri najhoršom všetko sa poserie a budem potrebovať všetko ešte raz. Tak si urobte kópiu všetkého, čo vám podpísal. Najlepšia stratégia, všetko pôjde podľa plánov, tip-top, pripravte sa na to, tu pošlem, tu mi to teraz vyriešia, tu mi dajú toto, bum, urobený úver. A sústreďte sa na ďalší úver. Tento je poslaný, sústreďte sa na ďalší úver. Samozrejme budete doplňovať veci, ale už sa sústreďte na iný, lebo raz ten úver, dostanete za ňu províziu a môže sa stať, že nebudete mať pripravených ďalších ľudí. Takže pripravte si aj ten najlepší scénar, všetko pôjde podľa plánov a tým pádom oslovujte ďalších ľudí. Pripravte sa, ako budete volať ďalším ľuďom, ako budete ďalších ľudí oslovať, ako budete riešiť ďalší biznis. Čiže uľahčite ľuďom obchodovanie s vami, to znamená uľahčite im tak, aby ste sa s nimi stretli iba raz a všetko podpísali. Uľahčite im tak, že komunikujte cez maily, že komunikujte cez SMSky, že si všetko foťte do telefónu, že si pamätajte veci o klientoch. Napríklad, a pokiaľ ja viem, že môj klient má 3 deti a ja mám rodné čísla všetkých 3 detí, mám aj manželku, manžela a on mi zavolá, že chce niečo vedieť, uľahčite si komunikáciu s ním, pretože cez telefón vám povie, pozrite mi, ja neviem, Janku, ale ja nemám teraz pri sebe rodné číslo, nevadí, ja mám teraz rovno cez telefón, vám to poviem. A povedzte mu to rovno cez telefón. 21. storočie, tablet, viete na internete najskoro všetko, počítač, máte tam systém, ktorý vás pustí do niečoho, kalkulačky, rôzne veci, viete hneď klientovi povedať, taká bude splátka, taká bude zhruba úroková sadzba. Všetko to viete povedať, viete to uľahčiť a viete klientovi uľahčiť komunikovanie s vami. Pokiaľ ja odpoviem čas na mail, odpoviem čas na SMS-ku, zdvihnem telefón, prečo by ten klient išiel za niekým iným? Načo? Načo by išiel za niekým iným, pokiaľ ja som v týchto 3 veciach dobrý? Možno, že pôjde za niekým iným, lebo má pocit, že nie som skúsený. OK, nevadí. Skúsenosť príde. Keď budete pravidelne robiť to, čo máte robiť, skúsenosť príde. Číslo 5. Zlepšite svoje služby zákazníkom. Ak ja ponúkam nejakú službu, zlepším službu zákazníkovi. To znamená, ja neviem, dohodnem sa s ním v taký čas, kedy tam nikto iný nebude. On keď príde, sadne, dáme si kávu, porozprávame, bim, dovidenia a všetko riešime cez maily. Ja som sa s ním stretol na 20 minút, dajme tomu. Zlepšenie služby je, bol som po klienta na letisku, zobral som ho autom, 23. decembra išli sme sa najesť a normálne, zlepšená služba. Zobral som ho autom, odnesol som ho, najedli sme sa, porozprávali sme sa. Je to určitá služba, ktorú mu niekto iný neposkytne a minimálne si ma za to bude pamätať a možno bude hovoriť niekomu inému.
Jo, tak ja mám takého, čo po mňa aj prišiel. Ty vole, mi daj na ňo číslo, spojím sa s ním a ja chcem mať takého, čo po mňa príde na letisko. To je jedno, proste zlepšite služby zákazníkom, buďte lepší ako ktokoľvek iný a vytrvajte. Číslo 6. Vytvorte si zákazníkov na celý život. Presne o tom hovorím. Zákazník na celý život nie je ten, s ktorým sa stretnete raz ročne na 2 hodiny. Vykrlíte na ňo všetky informácie a už sa s ním nestretávate. Zákazník na celý život je ten, ktorému voláte raz, dvakrát, trikrát do roka, štyrikrát, päťkrát. Taká nová informácia, taká nová vec. Toto chcete vedieť, toto sú novinky. Ja neviem, zmena štátnej prémie. Každý jeden finančný poradca môže volať každému jednému človeku na... každému jednému klientovi a povedať zdraví. Neviem, či máte alebo nemáte štátnu prémiu, ale dôležitá informácia je, štátna prémia sa zvýšila z 1207 na 1328 alebo koľko. To znamená, zisk nie je 5,5%, ale 5%. Viete čo, tak ja nemám štátnu prémiu, mňa to nezajíma. Dobre, v poriadku, OK, informácia pre vás, každopádne nechajte si čísielko, pokiaľ budete chcieť vedieť niečo riešiť ohľadom financií, či už sa týka úveru, poistiek, alebo sa týka toho, jak vyplniť daňové priznanie správne, jak si nastaviť príjem a podobne, som tu pre vás. Uložte si číslo, volajte mi, moje meno je Tomáš Bažalík. Ďakujem pekne, majte sa krásne, dovidenia. Hneď potom posielame SMS-ku. Hneď potom posielame SMS-ku s pozdravom, Tomáš Bažalík. Vedia moje meno, majú moju SMS-ku, vedia, ako si zapísať moje meno. Nestane sa to, že mi budem volať na budúce a mi povede, jaj, vy ste ten Balaži. Majú SMS-ku s pozdravom, Tomáš Bažalík. Nič iné, nepotrebujete nič dávať do tej SMS-ky. Čiže toľko vytvorte si zákazníkov na celý život. Volajte im, starajte sa o nich. Narodky, meniny, školský rok. Je milión spôsobov, kedy vy môžete sa ozvať tomu zákazníkovi. A nie je to o tom, že vy ho otravujete. To o tom je to vaša povinnosť. Vy sa máte o to, tí zákazníci to od vás vyžadujú. Je milión krát, keď vy sa tomu zákazníkovi neozvete a on príde o rok a bude na vás kýdať u nejakého iného obchodného zástupcu alebo u iného poradcu. No jasne, on mi za rok mi ani nepovedal, že toto sa mení a to má pre mňa devastačné následky. Napríklad si vezmite, úplne úžasnú vec mi povedal jeden kamarát, venuje sa poistkám, venuje sa im extrémne dlho a bavili sme sa o tom, že ja poistky nerobím a nejakým spôsobom príde mi to také, že akože dosť ťažké, hej, akože naladiť sa na tú vlnu a tak ťažké, ťažké je pre mňa predať poistenie, preto ho nerobím, priznám sa, nemal by som to robiť. Mal by som práve, že to lepšiť, pretože to neviem, ale aj ja som len človek a ja mám určité strachy. A on mi povedal, teraz si predstav situáciu, že tvoj klient skončí na vozičku. Jednoduchá situácia, ty si mu urobil poistku. Ale si ho neinformoval o tom, čo sa môže stať, keď skončí na vozičku. Ja teraz nehovorím o tom, on mi tak povedal, ja nehovorím o tom urobiť každému jednému, čo sa stane v prípade trvalej invalidite. Ale mu to povedať, ukázať mu. Ak sa toto stane, takto sa vám zníži príjem. Ak sa vám takto zníži príjem, potrebujete toľko a toľko doplniť. Ja vám takto a takto viem to doplniť. Dáte mu tú informáciu, keď on s tým nesúhlasí. Nesúhlasí. Ale ty si nezober na triko to, že ty si to klientovi ani nepovedal. Takže to je jedna veľmi dôležitá vec a ja si myslím, že je to fakt pravda a veľmi sa mi to páčilo, keď mi to povedal. Je to presne o tom. Zoberiete si na triko to, že klientovi nezavoláte, že sa mení štátna prémia? Napríklad. Alebo to, že sa menia zmeny v jeho nejakej zmluve alebo v úvere, alebo že mu končí fixácia, alebo že môže odložiť nehnuteľnosť. Toto všetko si zoberiete na svoje triko. Ja nie, ja radšej zrobím minútový, dvojminútový telefonát, ulepším si vzťah s ním. On vie, že dostáva odo mňa relevantné informácie, vie, že ho za každým nezaťažujem nezmyslami a že ho nevolám na stretnutie za každým. A vie, že keď niečo potrebuje, mi zavolá. Pohode. Píšu mi SMS-ky klienti s otázkou. Zistím, zavolám. Nie je problém. Žiadny problém. Presne, uľahčite ľuďom obchodovanie s vami. Číslo 4. SMS-ky. Jednoduché. Dať číslo na súkromný telefón. Volajú vám klienti, OK, zavolám neskôr, nezavolám. Napíšem si číslo, zavolám potom. Byť stále v dosahu. Byť stále v dosahu, to je dosť dôležité, lebo proste je nás extrémne množstvo, je extrémne množstvo ľudí, ktorí robia to isté, čo my. Či už sme predajcovia, či už sme finanční poradcovia. A musíme byť takí, že proste ten klient nebude mať záujem odísť inde.
nikde nedostane to, čo dostane odo mňa. A siedmy, nasledujte trendy. Veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Máte 50 ročných ľudí, ktorí nevedia skenovať, ktorí nevedia používať počítač, ktorí nevedia robiť školenia cez internet, ktorí nevedia dávať vonku videá. Sú to všetko ľudia, ktorí strácajú svoj moment, ktorí strácajú presne to, o čom hovorí Donald Trump, keď sa stretol s Williamom Levittom a ten mu povedal, že po 20 rokoch, čo sa vrátil naspäť do biznisu, z ktorého zarobil 100 miliónov, 100 miliónov, čo je v dnešnej dobe oveľa viac ako 100 miliónov v porovnaní s infláciou a podobnými vecami, tak stratil svoj moment. Po 20 rokoch sa vrátil a proste to nedokázal. Nedokázal sa adaptovať na to, že bol internet, že bol Facebook, Instagram, videá, blogy, všetky tieto veci. Nedokázal sa na to adaptovať a stalo sa presne to, že proste vypadol z hry. A vy pokiaľ nebudete sledovať trendy, tak proste vypadnete z hry. V dnešnej dobe nepoužívať sociálne siete, ktoré sú zadarmo a sú dar, je úplný nezmysel. Úplný nezmysel. A čo sa týka toho, že akože sledujete, alebo teda napríklad sledovať odborníkov, ktorí reálne v reálnom čase pracujú. Ja neviem, ako napríklad ja nepovažujem sa síce za odborníka, ale som človek, ktorý je z praxe. Som človek, ktorý dennodenne urobí 30-40 telefonátov. Som človek, ktorého, keď sa spomenie meno medzi klientami, viem, že tí klienti neodídu. A keď odídu, tak viem, že neboli moji. Mám nespočetné množstvo úverov, nespočetne veľa ľudí sa ma pýta, ako to robím, ako som to dokázal, ocenenia, podobné veci. Toto všetko je o tom, že sledujem ľudí, ktorí sú ešte úspešnejší ako ja a nejakým spôsobom sa snažím od nich naučiť. Jedno z veľmi dôležitých vecí je napríklad, dajme tomu, ľudia, ktorí napísali takúto motivačnú knihu. Určite predali oveľa viac tejto knihy práve kvôli tomu, že dali jedno, dve videá na YouTube. Alebo 10 videí. Alebo že každú jednu, že presne takto, ako ja teraz robím, povedali, v tejto knihe nájdete. Urobte to rýchlejšie, to znamená, naučite sa, ako robiť veci rýchlejšie a tým pádom byť rýchlejší ako konkurencia. Dvojka, zlepšite kvalitu. V tejto knihe sa naučíte, ako zlepšiť kvalitu svojho produktu, ako priniesť niečo nové, ako si klienti povedia, wow, za tú istú cenu som dostal oveľa lepšiu kvalitu ako niekde inde. A teda. Takže táto kniha je naozaj manuál. Je to manuál, ako zlepšiť svoj život. A pokiaľ len toto video, ktoré som teraz natočil, 23 minútové, pokiaľ len toto jedno video ohľadom tejto knihy, celej knihy, implementujete do svojho života, myslím si, že sa budú diať neuveriteľné veci a neuveriteľné veci sa zmenia vo vašom živote. Keď budete trošku rýchlejšie ako konkurencia, keď budete robiť kvalitnejšie veci ako konkurencia, ľudia si vás začnú pamätať, ľudia vám začnú volať sami od seba. Proste nech robíte čokoľvek, snažte sa to robiť lepšie každý deň. Každý deň sa to snažte robiť lepšie. Jednoduché. A takto pomaličky sa dostanete na vrchol. Je to presne, ako hovoril, bol som na jednom stretnutí so Sulikom a tam hovoril, ako sa varí žaba vo Francúzsku. Pokiaľ vy zoberiete vriacu vodu a do tej vriacej vody hodíte žabu, tak ona z tej vriacej vody vyskočí. Ale pokiaľ vy urobíte to, že vy položíte do zimnej vody žabu, pomaličky pridávate teplotu, idete stále na väčšie a väčšie a väčšie a väčšie maximum, tak tá žaba sa uvarí. A presne je to aj o tom. Nedá sa teraz, že vy dneska prídete do posilky a budete tlačiť 150 na tlaky a o 3 mesiace budete vyzerať úžasne. Ale keď dneska prídete do posilky a začnete zdvíhať, ja neviem, len činku, len tyčku na tlakoch, postupne budete zvyšovať, zrazu tlačíte 150 na tlaky. Je to presne o tom, či cvičenie, či učenie. Rovnako, jedna kniha denne. Samozrejme, začnite jednou knihou za týždeň. Začnite jednou knihou za týždeň. Čo to je? Táto kniha má, to sú už len obsahy, indexy, rekapitulácia. 229 strán. Dajme 230 strán, 7 dní.
7 dní denne, no 230 je koľko? 35 strán denne? To je tak veľa. 35 strán denne vám príde veľa. Však to viete zvládnuť za 10 minút. A každý deň 10 minút venujte čítaniu a máte prečítanú celú knihu. A garantujem vám, že keď si prečítate takúto knihu, tak vás to, keď nič iné vás to namotivuje, vás to niekam posunie. Čiže naozaj čítajte, čítajte, čítajte veľa, snažte sa čítať kľudne aj jednu knihu denne, hecnite sa, jak ja. Je to úplne, úplne iný rozdiel ako všetko ostatné, takže zase, díky pekne za pozornosť. Strašne ma teší, že Grant Cordon, pravidlo 10x, má cez 80 videní. Som nadšený, úplne fantastický. Nikdy som si nemyslel, že toľko videní bude mať, takže dúfam, že sa tešíte so mnou. Dúfam, že sa vám tie knihy páčia, ktoré hovorím. Kľudne mi môžete dať do komentáru nejakú knihu, ktorú by ste chceli, aby som prečítal, aby som zosumarizoval, aby som sa na ňu pozrel. Naozaj hovorím, týchto 9 strán, ktoré som teraz prečítal, 9 strán, žiadna celá kniha, 9 strán, ktoré vám zmenia život, a úplne z celej 229 stránovej knihy stačí, keď prečítate 9, nemusíte čítať tých 220 ostatných. Prečítajte si ich potom neskôr, prečítajte si ich, keď si vytvoríte finančnú slobodu, alebo nie. Keď zdvojnásobíte svoj počet klientov a tým pádom aj svoj počet zárobku, tak prejdite na ďalšiu kapitolu. Dovtedy neprechádzajte. Kúpte si knihu, vytrhnite všetky strany a nechajte stranu 125 až 134. A toto čítajte dookola. A snažte sa to každý deň implementovať. Takže tak, toľko, jedna kniha denne. Díky pekne za pozornosť. Prajem veľmi úspešný deň, úspešný týždeň, úspešný rok. Buďte každý deň lepší. Vidíme sa večer s nejakou ďalšou knihou. Takže majte sa krásne, ahojte.